Ľudia, tu je Trollface a vítam vás u ďalšieho vlogu, čiže prvého s Lachtanom. Čau. A s Mirkom. Ahoj, ahoj, ahoj. Tak v dnešnom vlogu, čiže prvom, si povieme niečo, čo budeme natáčať. Tam ďalke, neviem, či vidíte moju sestru. A tu je Lachtan. Ahoj. Predstav sa. Volám sa Lachtan, bývam v Križovánoch. Číslo domu vám nepoviem, lebo dojdem domov a budem mať plné dvere. No ty teraz... Ahoj. Ja sa volám Mirko, ale vám nepoviem. Možno nebudete. Tak, tu ja som Trollface, meno vám poviem, volám sa Kristián Kuracina. Bývam vo Foji, číslo domu nepoviem. O 2 dní alebo 3 mám narodeniny. Ja. 12 a v dnešnom povieme niečo, čo budeme natáčať. Zatiaľ možno budem natáčať s Lachtanom. Čau. A neviem, či si aj tento spraví kanál, Jaký kanál? aby si mohol natáčať videá. Najdel. No, takže budeme spolu natáčať možno GTAčko, možno Minecraft, ešte Áno. uvidíme. Čo? A ty tam furt nekývaj. Tam v ďalke už je strašne ďaleko sestra, takže tam môžete vidieť. Sestra vám, ona nechcela byť vo videu, Tu ide Zuza. takže Čau Zuza. tam je Zuza. A čo budeme asi tak natáčať, takže budem natáčať také krátke videá, aspoň, že nebudú to krátke zo začiatku, budú krátke. Ako napríklad GTAčko, tuning, eventy, samozrejme, budem natáčať Drakensang a podobné veci, takže píšte do komentárov, čo by som mal natáčať, ale také slabé hry, lebo ja mám slabý počítač. To bol taký menší úvodný vlog, tak zatiaľ čus. Ešte raz zdrav, zatiaľ čus a Lachtan, pozdrav. Čaute. Majte sa. Pozdrav. A zdar u ďalšieho videa. Čus.